My si kvôli nejakým blbým nízkom nedáme zobrať našu učiteľku. Linduška sa neozýva, nemá na teba čas, kašle na teba. Ty nevidíš, že toto je z tvojho obľúbeného butiku? Dnes vyzeráš naozaj výborne. Však? Som myslel, že by si mohla vyhrať spadky, čo Marek prehral. Dnes sa snad sníva. Ty stavkuješ? Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze.